Zdravím vás priatelia, vítam vás späť pri pokračovaní mojej série slovenského trénera cestujúceho po Európe, aktuálne za tým FC Middlesbrough, a vítam vás späť na začiatku sezóny v podstate stále, no ale máme, myslím si, že pár krásnych zápasov za sebou. Mali sme pomerne dosť šťastie, jednak aj na pomerne ľahký, respektíve hrateľný žreb, a potom samozrejme začali prichádzať tie náročnejšie súpery, no a začalo sa to aj odrážať. Ja som ešte v minulom videu zvýšil obťažnosť, dal som ju na ultimátnu, môžeme sa ísť na to spolu pozrieť, aby ste to videli. Najťažšia, respektíve ultimátna, ďalej to už nejde, potom je tu začiatočník, ale to vrátime späť na túto najťažšiu. No a urobil som to aj preto, lebo som si povedal, že prečo si to neurobiť trošičku ťažšie. Mali sme naozaj veľmi jednoduchý ten úvod do sezóny, aj keď, ako som spomínal, je pravda, že boli tam hrateľní súperi, že ten los bol zaujímavý, ale povedal som si, že nemôže sa stať, aby sme rovno vyhrali ligu pre Boha živého, hej, takže som si povedal, že vyskúšame tú ťažšiu úroveň, respektíve tú najťažšiu. A uvidíme, akože keď budeme dostávať nejaký ťažký výprask pravidelne, tak možno to zvážim ešte, ale tak. Nič, nebudem ďalej zdržiavať, ďakujem veľmi pekne za pozornosť, keď sa vám videoko bude páčiť, určite budem vďačný za akýkoľvek komentár, like, prípadne odber, no a poďme teda rovno na to. Začneme teda klasicky pohľadom na tabuľku. Aktuálne po 7 zápasoch odohraných je Brighton na prvom mieste s 19 bodmi, čo je teda veľmi zaujímavý a super štart pre nich. Takisto Newcastle City a Tottenham bojujú tam o tie prvé priečky, ale tak po prvých pár zápasoch to ešte samozrejme nie je smerodatné, takže tam to nejdeme riešiť. My sme na 6. pozícii, úvodné 4 zápasy sme vyhrali, ďalšie 2 sme prehrali, aktuálne ideme proti Chelsea. Nebude to určite jednoduché, aj keď im sa zatiaľ až tak nedarí, sú na 15. mieste, 3 remízy, no nie je to najhoršie samozrejme, ale určite to nie je ani najpríjemnejšie pre nich, no a už tu vidíme, že budeme hrať ďalej aj proti Leedsu, takže fajn. Môžeme mrknúť aj do Francúzska, tam aktuálne Štrasburg vedie pomerne slušným náskokom, ale tak ďalšie týmy ako Monaco a PSG majú zápas k dobru. Inak pravidelne sa deje, že keď sledujem francúzsku ligu v hre, tak naozaj, že polovičku sezóny vedie nejaký tím ustrelený od PSG, od všetkých, ale keď sa na konci sezóny človek pozrie, tak vždy, ale že vždy vyhrá to PSG. Takže som veľmi zvedavý, či to bude aj túto sezónu, tak ja skúsim nezabudnúť a kúknúť sa na konci sezóny, ale však vlastne prebehneme to spolu, takže určite na to mrkneme. V Nemecku aktuálne Union Berlin na prvom mieste, ale Bayern je takisto za nimi s Hoffenheimom. Bayern je, čo sa týka zápasov, najhoršie na tom, ale stále rovnaký začiatok sezóny ako všade inde. V Taliansku aktuálne Rím, Como a Inter naháňajú takisto ďalšie týmy, takže uvidíme, jak sa to bude vyvíjať tu. No a v Španielsku teda Celta Vigo na prvom mieste, ale je tam Real, ktorý má zápas k dobru, takže pravdepodobne pôjdu na prvé miesto oni. Champions League po 2 zápasoch aktuálne tabuľka vyzerá takto, tiež si nemyslím, že to je nejaké veľmi smerodatné, ale mrkneme na to. V Európskej lige Leverkusen s Neapolom a Viktorkou Plzeň, super český zástupca zatiaľ po úvodných 2 zápasoch, takto gratulujeme. No a v konferenčnej lige PAOK, Stuttgart a Šachtar, ale tam je, myslím, áno, tam je len jeden zápas zatiaľ, takže tak. Takto je predpokladaná zostava nášho súpera, samozrejme nie tu koho spochybňovať, všetci vedia, čo majú robiť, čo sa týka taktiky, tiki-taku hrajú a posledných 5 zápasov majú 3 výhry, 2 remízy, takže myslím si, že to bude určite náročné. Čo sa týka našej zostavy, tak vyzerá to takto: strelec v útoku s Nipanom, takisto Elmala a De La Vega na krídlach, Abdullahu a Lerma v strede defenzívy, no a zľava Dojk, Malanda, Jones a Alexander Bach. Dubravka v bránke, nie je o čom diskutovať aktuálne, hráme proti Chelsea, Premier League, na to sme ho kupovali, takže môžeme ísť rovno na to. Poťaky pripravené, taktika sa rozdáva. Chalani, dodržujte taktické pokyny, hrajte naozaj
plných síl, užívajte si ten futbal a ja verím, že to môžeme zvládnuť. Úvodný výkop, keďže sme doma, máme my. No a poďme na to. Počasie nám takisto nehrá úplne do karát, ale to vôbec nevadí. Super je na tom úplne rovnako ako my, takže budeme si s tým proste musieť poradiť. Poďme aj na brankára skúsiť, nech sa s tým aj Dubravka oťuká s tou loptou. A uvidíme, že akým spôsobom budeme hrať. Ale teraz De La Vega na krídle. Skúsi z diaľky vystreliť. Nebolo to až také zlé. Ale nevadí, to môžeme skúšať ďalej takýmto spôsobom, to ma poteší vždycky. Teraz pozor na tento center. Výborne obrana. Skvele, dostali sme loptu preč a poďme Nipan, potiahni to dopredu. Musíš sa aj uhnúť obrancom. Skvelá robota, skús odcentrovať na opačnú stranu. David, vystrel, ale to bol taký volejík, pozdrav, takže z tohto si príklad brať nebudeme. Rozohrávka Sancheza. Malanda bol pri lopte trošku skôr, ale nepodarilo sa získať loptu na našu stranu. Teraz vynikajúco Lerma, ale nakoniec sa mu tam zaplietli nohy. Bacha teraz na to, aby sa tam nevznikla nejaká dierka, čo aj teda vidím, že už vzniká, takže chalani pozor. Vykrývajte si tie priestory. To som presne čakal, že sa bude diať. Bacha Dubravka. Tak to bol boxing riadny. Super. Elmala posúva dopredu. Výborne, skúsime ho. Toto je zaujímavé, že sa dokážu až takýmto spôsobom podrážať tie lopty. To neviem, či by bolo skutočné, ale nehráme sa to na skutočnosť. Aj keď teda snažíme sa aj priblížiť nejakou tou obdobnou fikciou, ale skôr je to tá fikcia. A toto bude veľmi dobrý zákrok Dubravku. Uvidíme, či rozohrajú nakrátko. Vyzerá to na center. Bacha na to, chalani. Druhé lopty dobre zbierajú strašne, ale teraz sa Palmer pomýlil dosť a urobil chybu proti Nipanovi. Nipan to skúsi potiahnuť. Teraz neudrží loptu. Ale teraz by mohol David získať. Škoda. Tak toto bol výborný pressing a málo chýbalo naozaj. No ale dobre hrajeme, nehrajeme vôbec zle. Myslím si, že sme im vyrovnaným súperom, aj keď teda majú určite viacej z hry. To si zase klamať nejdeme. Viac menej sa bránime. Ale prečo nie? Zatiaľ super David. Martin. A Martin absolútne rutinérsky. No budeme musieť určite s tým niečo urobiť, pretože takýmto spôsobom nevyhráme a ja by som nechcel len hrať, ale aj sa nejakým spôsobom presadiť. Minimálne aspoň gólovo. Výborná robota. Elmala skúsi vystreliť, ale netrafil to absolútne. Tak toto bola škoda, no, ale fúha. Akože keby sa trafil, tak to je fantastický gól. Rozohrávka nakrátko s brankárom. Toto by sme mohli chytiť. Super De La Vega. Skúsi to posunúť na Nipana a ten skúsi tu vyklúčkovať, ale toto sa nepodarilo. Žiaľ. Ale ten tlak vyvíjame celkom slušný na Chelsea, takže zdá sa, že aj oni vedia stratiť loptu a Elmala fantasticky v tomto zápase, naozaj perfektne, a netuším, čo sa stalo práve. A myslím si, že by sme mohli zvládnuť už tento polčas. Je to tak. 0-0 a uvidíme, ako to bude v druhom polčase. Sme späť a teda rozohrávka Chelsea.
Pozeral som aj únavu chalanov, rozprávali sme sa trošičku a akože taký Sverný pán alebo aj Dávid Strelec sú pomerne dosť unavení, ale povedali, že ešte si to chcú s chalanmi rozdať z Chelsea, takže nebudeme ich sťahovať, kým naozaj nebudú vyšťavení a toto by mala byť offsideová pozícia. Je to tak. A tým pádom počkáme do nejakej aspoň 60. minúty, že či naozaj to chalani vydržia, možno sa im ešte podarí niečo aj uhrať, čo by mohlo byť tiež super. A toto ale bola chyba. V každom prípade možno teraz. Dobre, dozadu. Teraz výborne na De La Vegu. Skúsi si to potiahnuť, ale nevykľúčkoval ich tam. Škoda. Teraz pozor na toho zabiehajúceho hráča. Super, sme ich tam zdvojili. No, teraz prichádza tlak Chelsea. To sa dalo čakať, že v nejakom bode príde. A Martin Dubravka skvele. Skvele. Poďme chalani, mohli by sme skúsiť rozohrať ešte kým sme rozbehnutí. A toto je znak na striedanie. Pôjde do hry Dele a Zene. Vystriedam len útočnú dvojičku vpredu a v strede, keďže tí boli najviac unavení. Krídla to zatiaľ zvládajú a majú aj celkom dobrý zápas, takže nevidím dôvod veľmi ich striedať. Takže je to úplne fajn. Ale uvidíme teda. Samozrejme, toto bolo veľmi dobre na Deleho, ktorý z diaľky Abdullah posiela. Tak toto, ja som to už videl v bráne, chcel som kričať gól. Škoda, že nám to režia nedala druhýkrát, no nevadí. Teraz skvele na De La Vegu. De La Vega skúsi vydržať s loptou. On by to mohol zvládnuť. Vysunieme dopredu Alexandra, ktorý neodcentroval úplne ideálne a toto OK, nebolo to až také zlé, jak som predpokladal. Aj táto prihrávka do behu od Lermu bola vynikajúca, ale aj čítanie hry od Hata bolo perfektné. To je Jorel Hato, vynikajúci mladík, ktorý, ak teda to je on, v predchádzajúcich verziách hry som ho zvykol hrávať, keďže to bol označovaný ako jeden z tých Wonder Kid. Takže, a je to aj pravda, on naozaj, keď ste si ho vyhrali, vedeli ste si ho vyhrať až na nejakých 89, hej, čiže bol svetová trieda proste úplná. A tu som ho v hre zatiaľ nesledoval. A teraz veľký pozor na túto strelu, ale rozmýšľam, idem sa pozrieť, či netreba chalanov prestriedať. Pustíme do hry jedného stredného defenzívneho záložníka, Morisa, miesto Lermu. Ten je pomerne unavený, takže a určite by som ho rád šetril na ďalší zápas. Takže tak a uvidíme. Krídla zatiaľ stále v pohode, čo sa týka únavy, takže uvidíme. A toto by mohla byť zaujímavá príležitosť pre El Malu, ktorý si to skúsi a vystrelí. A je to nádherný gól, tak toto bola absolútna paráda. Absolútna paráda v podaní Saida El Malu. Tuto to uvidíme ešte raz. Nádherná otočka a ešte krajšie zakončenie pod brvnou. Brankár nemal absolútne žiadnu šancu. Tak od 77. minúty vyhrávame nad Chelsea na najťažšej úrovni 1-0, tak som veľmi zvedavý, že ako sa k tomu tá hra postaví. Lebo na tej legendárnej sa diali také veci, že super prehrával a oni si tam proste kopkali loptičku. Ale teda toto nebude asi ten prípad, ale Martin to chytil, perfektná práca.
A oni si tam normálne kopali loptičku, jak keby sa nechumelilo proste a bolo vyriešené. A teraz El Mala opäť útočí, skúsi si to a z diaľky Dele Bashiru vie vystreliť. Nebola to vôbec zlá strela. Teraz De La Vega skúsi Dele Bashiru mu dať. Skúsi z diaľky ešte raz. Pekná rana naozaj, ale brankár chytá. Osobne by som to asi zatiahol už, keďže naozaj vyhrávame proti Chelsea ligový zápas na najťažšej úrovni, podotýkam stále, hej, to je proste, jednak to hrám prvýkrát, ja som to v minulom dieli spomínal, že v živote som na najťažšej nehral zatiaľ, reálne, takže tuto je moja premiéra rovno na natáčanie, ale však prečo zas nie? Skúsime vysunúť Deleho dopredu, ten si to nespracoval úplne ideálne a teda tým pádom aj končí naša akcia, ale naozaj minútu pred koncom a my vyhrávame 1-0 nad Chelsea. Ja pevne verím, že už nestihnú sa dostať do útoku. Nestihnú. Je to tam priatelia, ale myslím si, že po naozaj oddretej práci, pretože veľmi kompaktne sme hrali naozaj celý zápas, celý tím. Dubravka nás niekoľkokrát podržal. Naozaj ukazuje, že vôbec nepatrí do starého železa, že aktuálne stále je to jeden z top hráčov v Premier League, čo sa týka brankárov. A je to Slovák. Tu sa môžeme pozrieť na Martinové štatistiky. Išlo na neho teda 5 striel, respektíve 5 krát vystrelil, 4 krát to išlo na bránu a z toho 4 krát to chytil, takže 100% úspešnosť. Ja si osobne myslím, že fantázia čistá. Tuto to môžeme aj naozaj vidieť, že v 7 zápasoch Martin 5 čistých kont, dokonca dostal iba 4 góly, takže čistá fantázia, naozaj veľmi, veľmi dobré. Môžeme sa pozrieť aj na tým týždňa, kde aktuálne máme teda za minulý týždeň dokonca 4 hráčov a to sú teda De La Vega, Dele Bashiru, Malanda a Dubravka. Super chalani, gratulácia, naozaj podávali ste výborné výkony, takže som naozaj veľmi spokojný a tam vidíme aj toho Jorela Hata z Chelsea, ktorý tiež teda aj spolu s Dumfriesom a Enzom. Myslím si, že za minulý týždeň zjavne hrali proti sebe aktuálne dva najsilnejšie týmy a jeden z nich sme boli my. Štatisticky v našom týme aktuálne teda David Strelec najlepším strelcom našim, hneď ale za ním s 3 gólmi je Morgan Whittaker a Sver Nipan, takže úplná paráda. Takisto sa začal chytať aj náš najnovší člen, v podstate posledný príchodzí, a to je Said El Mala, 20-ročný ľavý záložník, ktorý teda by mal byť budúcou hviezdou tohto týmu alebo aj možno nejakého iného, pretože potenciál je tam naozaj vysoký. Máme tu aj nejakú neočakávanú udalosť, čo je úplná paráda, takže sa na to môžeme pozrieť. Takže chýba mi domov, ťažko sa mi prispôsobuje život v zemi Middlesbrough, dobre, ok, bereme ten preklad. A je to prvýkrát, čo je takto z domu preč dlho a ok, poďme jednať, ja si osobne myslím, že mu môžeme nejakým spôsobom pomôcť. Rozumiem, urobím všetko preto, aby som ti pomohol. A momentálne teda ale nemám odpoveď, niečo vymyslím a ozvem sa ti. Alebo čo keby sme ti tento týždeň pridali na jedálniček obľúbené jedlo z domovu. Určite by ťa to potešilo a ostatných v týme tiež. Skúsme toto, nebudeme tu dlho vymýšľať a uvidíme, aká bude jeho odpoveď časom. Už sa nám aj ozval chalanisko a teda bol spokojný, nevie ako nám má poďakovať, že mu to zvýšilo teda náladu, takže úplne super, perfektné, ja sa veľmi teším a chce pomôcť týmu, to očakávam, takže perfektné. Môžeme sa pozrieť na nášho najbližšieho supera a to je teda Leeds. Tým samozrejme zaujímavý, ale aj veľmi sa im nedarí, aj keď teda z posledných 5 zápasov sú to 2 prehry, 1 výhra a 2 remízy, čo nie je vôbec zle podľa mňa, ale ťažko povedať. Samozrejme vyzerá, že sú na 18. mieste, takže asi to nebude úplne ideálne. Tiki taka takisto, takže
Proti tomu sa nám až tak zle nehrá, aj keď, no, ako proti akému týmu. U nás to teda bude vyzerať tak, že v útoku bude Zene s Delem a po krídlach bude mať McGreeho a Whitakera, no a zvyšok ostáva nezmenený. Obrane a defenzíve veľmi verím, samozrejme aj útoku, ale v útoku predsa potrebujem, aby sa toho striedalo trošičku viacej, práve kvôli tomu, aby naozaj jednak nikto nepindal a druhá, aby aj tí hráči boli stále v behu a ja pevne verím, že ktorýkoľvek z nich je pripravený naskočiť, ale teda defenzívu a hlavne obranu nechávam skôr tie striedania na možno iné zápasy, prípadne zranenia, keby prišli, alebo takéto niečo, hej, čiže tam veľmi nemám dôvod striedať, keď to hrá dobre, ale ten útočný štvorlistok budem striedať práve kvôli tomu, aby chalani stále hrali, aby boli stále bojovali o tú zostavu, nech to je naozaj zaujímavé. A takisto pustíme do hry ešte Morisa, na toho som skoro zabudol a môžeme ísť na to. Hráme vonku, takže ja pevne verím, že naši fanúšikovia, tí, ktorí prišli, si užijú pekný futbal a tí, ktorí sú doma, tak takisto budú sledovať zaujímavý zápas v televízii. Držte palce, priatelia, pevne verím, že by sa nám mohlo dariť práve proti Leedsu, ale nechcem to samozrejme zakriknúť. Úvodný výkop teda máme za sebou, no a skúsime sa najprv trochu zoznámiť klasicky s loptou, posunieme to až na brankára, aby sme sa zohrali, ale nebudeme príliš dlho špekulovať, aby náhodou nám tú loptu nevytrhli z pazúrov. Skúsime odcentrovať dopredu, to sa moc nepodarilo, ale fajn na Whitakera, ktorý posúva na Alexandra, ten odcentruje na McGreeho a McGree klasicky postavený, nebol zle. Skúsime s Whitakerom, no to bola taká šmatlácka strela celkom. Pôvodne som chcel prihrávať na Deleho a s ním strieľať, ale však OK. Toto sa mi tiež nepodarilo, uskočila mi lopta, joj. Malanda musí byť na tej ľavej obrane, ale teraz chýbal v strede práve. Takže tak. No a bacha na to, nie že si otvoria svoje šťastičko u nás. Pome. Dopredu, chalani. V správnom čase odcentrovať, ale príliš ďaleko. Škoda toho, lebo myslím si, že Alexander by sa z tejto pozície nemýlil, no ale možno teraz nejaká chybička. Ale vidím, že aj u nás sa dejú, takže nie je to úplne ideálne. Samozrejme ten útočný štvorlistok v minulej sezóne, teda je tam vlastne, sú tam traja z minulej sezóny okrem Deleho, ale ten práve nastupuje práve kvôli tomu z tej druhej pozície, lebo očakával som od neho trošičku lepšie výkony a akože nie som nespokojný, ale nechytil sa tak, jak by som predpokladal, ale za to zvyšní hráči sa chytili všetci fantasticky. Takže myslím, že sme nakúpili 7 hráčov a z toho sa 6 chytili naozaj super aktuálne, takže to je, myslím si, že veľmi úspešné prestupové obdobie, ktoré sme mali. A teraz skúsime s McGreem vystreliť z diaľky, ale on si prepustil tú loptu proste. Však nevadí chalani, musíme pokračovať v dobrých výkonoch. Naozaj sa nám darí, nezakriknime to, lebo čo som pozeral kalendár, tak nebude to žiadna sranda. Budeme mať Liverpool, budeme mať Newcastle, budeme mať Arsenal v najbližšej dobe, takže určite to nebude ideálne. Teraz to Morris mal prihrať do behu, tam si zabiehal niektorý z našich hráčov, neviem presne kto. Skúsime tlak a ten sa aj podaril, ale teraz aj na nás tlačia, v každom prípade Dele by si mohol skúsiť spraviť priestor, pretože ja by som s ním veľmi rád vystrelil spoza 16-ky,
A teraz na to možno príde príležitosť. Tak to bolo tesné, to bolo tesné. Zranenie Longstaffa, OK. Tak to nie je nič príjemné. Samozrejme, zo zranenia súperovho hráča sa nebudeme určite tešiť. A táto prihrávka bola zbrklá, ale Whittaker výborne skúsi odcentrovať na McGreeho, ktorý to, pevne verím, stihne. Prihrávka na Deleho, na Whittakera, naspäť na Deleho, ten skúsi na Morrisa a ten skúsi vystreliť, ale blokovaný. Perfektná obrana zatiaľ, inak Leedsu musím pochváliť, že síce máme viacej z hry, ale určite hrajú veľmi, veľmi kompaktne zatiaľ, takže to je perfektné. Prihrávka do behu a center na opačnú stranu. Whittaker hlavičkuje. Sakra. Tak to vôbec nebolo. Aha, offside, OK. Ja som myslel, že sa len netrafil. Teraz strácajú lopty, pomerne rýchlo sa ich zbavujú, ale ani som to nestihol dopovedať a aj my sme stratili okamžite loptu, takže ale aj sme ju získali späť, aj sme zle prihrali, paráda, teraz taký úsek hry, že na toto sa nemôže nikomu dobre pozerať. No ešte, že bude končiť ten prvý polčas, lebo tak toto je absolútna hrôza, čo sa tu deje v poslednej dobe, v posledných 15 minútach. Skúsime ešte z diaľky vystreliť, ale to bol len pozdrav bránkarovi, klasický pozdrav. A vidíme sa v druhom polčase. Vítam vás späť. Povedali sme si pár špatných, aj pekných slov v polčasovej prestávke a myslím si osobne, že by to mohlo aj zabrať na chalanov, ale uvidíme. Je to teraz už na nich. Ja si osobne myslím, že na to máme, aby sme vyhrali, pretože v tom prvom polčase, hlavne v tom začiatočnom úseku možno tých prvých 20 minút, tak sme hrali fantasticky. Teraz strata lopty na ich strane a môžeme to skúsiť dať do behu, aj keď teda to nebolo veľmi šťastné riešenie, ale Lerma skúsi z diaľky vystreliť a strela to vôbec nebola zlá. Ale pozorný bránkar, takže skúsime s Delem z diaľky, ktorí to okamžite zblokovali, to sa dalo presne čakať, to bolo naivné, ale však prečo nie? Nevyskúšaš, nemáš, jak sa hovorí. A teraz na McGreeho, ktorý to skúsi potiahnuť, ale Justin je na ňo príliš silný a predsa sa prebojoval McGree. Tak ten center bol chabý naozaj. Teraz výborná práca od našej obrany. McGree to skúsi potiahnuť, vráti to späť na Morrisa, ten na Lermu a Lerma skúsi znova z diaľky vystreliť. Nebolo to vôbec zlé, ale tentokrát už poďme striedať. Do hry naskočia teda Dávid Strelec, De La Vega a El Mala, čiže krídla a útočník. No a uvidíme, čo to spraví. Trošičku by som rád osviežil ten zápas, lebo rád by som ho vyhral, myslím si, že na to máme, ale netreba byť príliš zbrklí, aby sme neurobili nejakú vážnejšiu chybu a neprehrali si tým zápas. Strieda je super. Tanaka dole, Ampadu hore. Výborne, teraz prihrávka na De La Vegu, ktorý by to mohol potiahnuť a neprísť o loptu, ale nestalo sa. Gudmundsson výborne. Skúsime zatlačiť, že či náhodou nespravia nejakú chybičku, ale aby sme náhodou nespravili chybičku aj my. Teraz bacha. Super. Výborne sme sa vrátili a pome. Alexander na De La Vegu, skúsi to v správnom čase prihrať, vyzeralo to v poriadku. Teraz na Deleho, ktorý vráti späť na Lermu, Morris a už sa to zbrzdilo, už to není také, ale skúsime teraz vystreliť. Nebolo to úplne ono, ale strela nebola marná, toto bolo zaujímavé. Späť na Deleho, ten na De La Vegu. De La Vega vyzerá, že môže prihrať
Alexandrovi, ale ten tú prihrávku pokazil. Poďme vystriedať zvyšok. Do hry naskočí teda Nipan a Abdullahu a skúsime dať aj útočnú taktiku na posledných 10 minút. Poďme ich zatlačiť a myslím si, že to by mohlo byť fajn. Teraz dobrá práca od chalanov, Nipan naspäť. Skúsime mu to ešte prihrať, ale to už bolo prekombinované. Teraz zatlačte chalani. Ohoho, jak nás poľahky dal. Jojoj. Skúsime vyvinúť nejaký väčší tlak na nich. Ale nesmieme prísť o loptu a mať tam obrovské diery. To môže byť aj na škodu. Ale teraz sa nám podarilo uvoľniť. Nipan skúsi potiahnuť. Vráti to späť, ale prečo tam, keď som to držal naozaj do úplného ľava, nech to ide až na obrancu. Tak, to je volovina po ňom. To je hrozné. Čo teraz? Pomech, urobte chybu. Máme tu veľa hráčov. A zbytočne. Nevadí, ešte to skúsime. Ešte možno posledná akcoška. Elmala to skúsi potiahnuť. Skúsi ísť a odcentrovať. Vrátime to späť do vápna a tak toto bolo škoda. A je tu koniec zápasu. Z Leeds remizujeme 0-0. Myslím si, že sme boli lepším tímom, ale je jak je. Myslím si, že aj bod je super, samozrejme stále zbierame body na začiatku prvej sezóny v Premier League, ale je pravda, že sme naozaj posilnili a posilnili sme skoro na každej pozícii, takže respektíve na každej pozícii v podstate okrem strednej obrany. No a to by sme mali, priatelia. Myslím si, že 2 slušné zápasy máme za sebou. Výhra nad Chelsea v posledných desiatkách minút, tak to bolo neuveriteľné samozrejme. A remíza z Leeds. Myslím si, že aj tak stále fajn. Darí sa nám. Najbližšie hráme ligový zápas proti Liverpoolu, ktorý je na 9. pozícii. My sme aktuálne na 6. Môžeme sa ísť pozrieť na tabuľku. Newcastle predbehol Brighton, takže tým sa viacej začalo dariť. Máme, myslím si, že v kalendári čoskoro aj Newcastle. Môžeme sa inak pozrieť aj na kalendár potom. Aktuálne my sme teda pred Manchesterom United o 4 body, takže to je skvelé, to sa naozaj teším, pretože držíme dobrú formu, máme iba 4 obdržané góly, čo znamená, že sme najlepší v lige podľa mňa. No 100%, jasné. Dole teda už keď sme, tak sa môžeme pozrieť na posledné 3 týmy, aktuálne Nottingham Forest, Coventry a Sunderland, ale tam je to veľmi tesné, niekde až do 13. pozície zatiaľ, takže stále len 8 zápasov. Tu je teda ten kalendár, no a už to vidíme, že hrali sme tento mesiac proti Chelsea, výhra, ďalší ligový zápas proti Leeds, remíza 0-0, no a teraz budeme hrať, zdá sa domáci zápas, vyzerá to tak, a budeme hrať teda s Liverpoolom. Ďalej nás čaká ešte tento mesiac Newcastle, tak jak som spomínal, je to v pohári a môžeme sa ísť pozrieť aj na to v ktorom, a je to teda Carabao Cup, takže veľmi sa teším. Ďalej niektoré dvojičky si tu tiež môžeme pozrieť, je tu zo pár Championship tímov, je tu zo pár Premier League tímov, takže uvidíme, ako to pôjde ďalej, ale ja sa práve že teším hlavne na FA Cup. Samozrejme, akýkoľvek pohár pre nás momentálne je veľmi dôležitý, pretože sú to peniaze navyše a hlavne je to prestíž pre ten klub. Fajn, to by sme na dnes mali, ja som veľmi spokojný s tým, čo sme spravili, akú robotu máme za sebou, 2 úspešné zápasy podľa mňa, stále sa držíme v tej vrchnej polovici tabuľky po úvodných zápasoch a máme teraz náročných súperov, jedného sme už zdolali,
Čo sa týka obťažnosti, hráme teda na tú ultimátnu, najvyššiu a slidere mám klasické komunitné, nemenil som tam inak nič, to znamená, že uvidíme, jak to pôjde, ale chalani sa zatiaľ chytili fantasticky, takže tak, výborne, super, ja vám teda ďakujem veľmi pekne, v prípade, že sa vám video páčilo, tak určite vám poteší akákoľvek interakcia, či už je to like, komentár, alebo prípadný odber. Ste perfektní, ďakujem veľmi pekne, no a držte sa, vidíme sa najbližšie.